Na Slovensku by mali pribudnúť tisíce nájomných bytov. Vláda schválila investičnú zmluvu so spoločnosťou z Lichtensteinska. Firma chce postaviť alebo kúpiť a dlhodobo prevádzkovať minimálne 15 000 bytov. Ide o súčasť modelu štátneho nájomného bývania. Lichtensteinská firma plánuje od budúceho roka stavať zhruba 650 bytov ročne. Predpokladáme, že začiatkom budúceho roka sa spustí výstavba v rámci Bratislavy a potom neskôr v rámci iných miest v rámci Slovenska. Podľa schválenej zmluvy má firma na Slovensku dlhodobo zabezpečiť aspoň 15 000 nájomných bytov, či už výstavbou alebo ich kúpou a prevádzkou. Je to určite zaujímavé číslo z pohľadu ročného prírastku 650 bytov. To už nie je niečo zásadné, čo by malo zmeniť nejak realitný trh. Ale pokiaľ bude takýchto investorov pribúdať, môže to znamenať, že sa môže zlepšiť dostupnosť bývania na Slovensku. Zatiaľ vznikli 2 projekty štátnych nájomných bytov. V Bratislave ich pribudlo 102 a v Žiline ďalších 121. Majú podľahové kúrenie, sú pripojené na centrálny rozvod tepla z univerzity, čiže nízkoenergeticky náročné, sú zelené strechy, príprava na klimatizáciu, veľké terasy, každý byt má balkón. Nájomné v týchto bytoch je oproti komerčným lacnejšie zhruba o 20%. Cena sa však bude podľa odborníka na reality meniť podľa inflácie a ďalších ekonomických vplyvov. Cena práve nájomných bytov v štátom podporovaných nájomných bytoch a komerčného nájomného bývania sa bude približovať. Čo je však dôležité, že tento zákon umožňuje nájomcom byť v týchto bytoch dlhodobo. Záujemca musí mať príjem, ktorý pokrie nájom a zároveň mu zostane aspoň životné minimum. Členovia domácnosti však nesmú zarábať viac ako 8-násobok životného minima. To je približne 280 €. Agentúra navrhuje tento limit zvýšiť. V rámci Bratislavy by to mohol byť 11-násobok životného minima. V ostatných mestách 9-násobok a Prešov ostáva pri 8-násobku. Podľa agentúry štátom podporovaného nájomného bývania je prihlásených viac ako 10 000 žiadateľov. Obsadených je zatiaľ približne 34 bytov. Miriam Čerešníková, Slovenská televízia.